My sme tu chceli dneska niečo zaspievať, zahrať, ale moji chlapci, ktorí mám z kapely, teda Braňo Jelen a Dušan Kulík, sú ešte stále na ceste. Lebo hrali dneska v Ružinej so Smatanovou, takže nič sa dá telefonovať, tak to či to nebude rušiť. To myslím vážne. Moment teda. Už to zvoní, moment. Čau, Duško, kde ste teraz? Už ste tu? No. Tak super, tak poďte, lebo už sme začali. Začína to vrieť! Skúste, neviem, čo je to otvorené. Sme tu tak na pódiu. Síly presne, to nebolo dohodnuté. Dobre, viete čo, neviem, fakt neviem, čo dnes budeme robiť presne. Ja som si to spísal nejak. Jedná sa totiž o to, že chceli by sme tak nejak urobiť osvetu v rámci hudobnej tvorivosti, v rámci toho, ako vznikajú piesne, čo by sme si mali pri tom všimnúť, na čo si treba dať pozor, keď by niekto z vás chcel skladať piesne a tvoriť, alebo teda zakladať hudobné skupiny, na čo by si naopak nemal dať pozor a tak ďalej. Čiže toto by som dnes chcel spraviť.